dobre. Ďakujem. Otec Bohuš! Ako sa máte? Ale ide to. Čo, mali ste omšu na Ukrajine? No... Tak. A toto je kto? To je váš priateľ? Som advokát jeho svätej excelencie biskupa Josipa. Hoci takto vyzerám ako nejaký roboš. Nech sa páči, pasy. Ďakujem. Ladislav Hladný? Hladký. Ja... To je dobré, že, otec Bohuš? Jedno písmeno, ako inak to vyzne. Hladný. Prepačte, hladký, ale tak sa volal ten spevák. Nie? Môžete sa začať venovať svojim pracovným povinnosťam. A čo ste taký nervózny, čo? Môžeme už ísť? Nie. Máte niečo na predslenie? Ja nemám. A vy? Nie. Určite? Už som povedal. Pozrite sa, otec Bohuš, ja viem, že vy by ste nič nepašovali, ale... Tohto vášho kamaráta vidím prvý raz a zdá sa mi byť dosť nervózny. No, on pracuje pre cirkev. Cirkev, necirkev. Viete, my musíme preveriť každého, dostali sme anonymné hlásenie. Toto je neuveriteľná buzerácia. Čo, prosím? Ja si iba robím svoju prácu. Poďte, otvorte kufor. Čo je v tých škatuliach?